Členov do národnostných rád v roku 2022 volia 23 menšinové spoločenstva. Zo slovenskej komunity prvá listinu odovzdala občianska skupina zhromaždená okolo listine pod názvom Aj dedičstvo, aj budúcnosť Slováci. Listina obsahuje 29 kandidátov z banátskych osad, v ktorých žijú Slováci. Nositeľkou listiny je Dušanka Petráková z Kovačice. Dnes sme odovzdali listinu kandidátov na Slovenskú národnostnú radu Slovenskej národnostnej menšine, našu listu, ktorá sa menuje Aj dedičstvo, aj budúcnosť Slováci, podporilo 1370 občanov. Očakávame, že taktiež nás podporia aj nám dajú svoj hlas 13. novembra, keď budú tieto voľby. Chcem sa poďakovať všetkým, ktorí podporili našu listinu. Všetkých nás spája naše dedičstvo. Naši predkovia založili náš spoločný dom, našu slovenskú kultúru. Mladí nastavovali staviť ten spoločný dom. Znamená, pre nás, ako nám je dôležité naše dedičstvo, taktiež nám je dôležitá aj naša budúcnosť. Znamená, musíme všetci spolu dovedna stávať ten náš spoločný dom, tú našu spoločnosť. Takmer 13% obyvateľov činia národnostné menšiny. Riadne voľby pre členov národnostných rád uspredúvajú sa každé 4 roky. Posledný krát prebiehali v 2018 roku. Do nového mandátu budú konkurovať osobitne Slováci z Banátu, Báčky a Sriemu. Práca národnostnej rade musí byť transparentná. Taktiež musí mať partnerský vzťah s tým, ktorí ju podporujú. Znamená so všetkými mestami, dedinami, kde žijú Slováci. Ani jedna dedina, ani jedna škola slovenská, ani jedno združenie nesmie ostať bez podpore. A ja by chcel, aby sme sa všetci Slováci, to je z každej dedine, kde žijú Slováci, aby sme sa ešte viacej zblížili, aj v každom meste, kde sa nachádza nejaká slovenská škola, aby sme medzi sebou lepšie spolupracovali a lepšie komunikovali. Taktiež povolávam mladých ľudí, čo by sa povedal aj moju generáciu, aj mladších, aj starších, aby sa zúčastnili na voľbách, aby nám akože v tomto všetkom pomohli. Predovšetkým som veľmi rada, že naša obecné naše vedenie sa spamätalo, že aby sa kandidovali za národnostnú radu aj penzisti. Môžem povedať, že penzisti boli trošku tak ako na veky po strane, že už ako nemajú čo oni hľadať v družstvenom živote, ale predsa oni majú veľkú skúsenosť a ja veľmi som rada, že sa môžeme zapojiť. To je veľmi dôležité. Znamená, že by všetci teraz, nie len penzisti, ale všetci ostatní občania by vyšli na voľby a aby nás podporili. Našim cieľom je, aby za všetké slovenské mesta, znamená mesta, kde žijú Slováci, spoločne vystavali našu kultúru, aj tradíciu, aj budúcnosť. Za to aj povolávam všetkých občanov, aby 13. novembra vyšli a vyvolili aj dedičstvo, aj budúcnosť Slováci. Ministerka pre ľudské a menšinové práva Gordana Čomičová pri vypísaní volieb vyzvala príslušníkov národnostných menšín, aby sa zapisovali do osobitného zoznamu voličov do 27. októbra, kedy bude tento zoznam uzavretý a kedy bude presne známe, koľko príslušníkov národnostných menšín sa zúčastní volieb pre poslancov do národnostných rád 13. novembra.